250 dní starý. Nejde sa opakovať, že aké benefity má cvičenie, alebo prečo čo robím. Ale poviem, čo som sa naučil, čo som si dneska tak uvedomil, že naučil som sa prehrávať, lebo klamal by som, keby poviem, že nemám ego alebo vysoké ambície v tomto živote. Ale keď tak sleduješ tie moje sociálne siete, tak na Instagrame mám priemer 20 lajkov, na TikToku mám shadowban, na Facebooku 30 followerov, na YouTube 100 subov. Aj keď sa môže zdať, že návonok prehrávam starý, 250 dní som spravil každý deň 500 klikov a víš, že som rád, lebo už zabudol som na väčšinu videí, čo som spravil, mal som aj nejaké úspechy a dokopy sumárom, čo je halus, sa mi podarilo skoro 1 000 000 pozretí za týchto 250 dní a aj keď sa môže zdať, že prehrávam, že jednotlivé tie videá nemajú či už úspech, ale som rád, že ja osobne víš, že tak levelujem ako človek a že aj keď mi dosť vadia prehry, neviem klamať, je to ťažké pozrieť sa na niektorý deň na to video, že OK, má to 300 pozretí alebo víš, že žiadny, či už engagement alebo nič, ale stále proste som rád, že víš, že spravil som tých 500 klikov a to mi dáva takú tú, chápeš, síce som v polovici misie, ale verím, že tento run už neskončí len tak a čo som ti posunul takú myšlienku starý, neboj sa prehrávať, neboj sa skúšať, lebo však vidíš tie videá, starý, každý deň som tu, aj keď sa môže zdať, že koľko si sa prehrávam, ale víš, že minimálne ako telo starý, cítim sa, víš, že mašina, síce dneska som spal pol hodinu, ale chápeš, som odhodlaný spraviť toto video, lebo nechcem prehrať s tým, že jediný dôvod, alebo jediná možnosť ako prehrať je, že by som skončil a to neplánujem a teda neboj sa prehrať, neboj sa skúšať, aj keď budú dni, kedy sa ti či už nedarí v škole, v biznise alebo na športe nejakom, čo robíš. Vždycky sa snaž cvičiť, vždycky sa udržuj, zdravé telo, silná myseľ, zdravá myseľ. Vždy sa snaž nájsť si tú pol hodinu alebo hodinu z dňa a chod si zacvičiť a už je útorok starý. Nech sa darí.